Rozprávame sa s Kysáčanom Miloslavom Danielom, ktorý bol účastníkom jedného semináru venovanom tolerancii medzi ľuďmi, zvlášť medzi ľuďmi v tomto našom regióne. Ako vyzeral jeden deň, ktorý ste absolvovali tam? Hovoríš, že si 5 dní bol v Belehrade. Jeden deň taký, to boli ako nejaké dielne v tom zmysle, alebo ako to bolo organizované? Mali sme to tak, dostali sme takú factbook, sme dostali, znamená notes, záznam so záväzkami a je popod stála náznačka, že aby sme sa pripravili psychofyzicky, lebo tento program strašne bol intenzívny. Stávali sme ráno na 7:30, do 8:25 sme už mysleli byť zrichtovaní, obliečení, najedení a už o 8:30 sme mali prvú dielňu, prvý rozhovor, povedzme. Ten znamená, prvý deň vyzeral tak, že sme ako všetci prvokým pristihli zo všetkých regiónov. Potom sme mali taký jeden kultúrny večierok, kde každý priniesol voľačo svoje, voľaké špeciality, jedlá, pitia. Ja som zobral našu kysácku klobásu ako takú tradičnú značku zo svojich krajov. Taktiež som si obliekol slovenský kroj, ako čo to spravil aj kolega zo Somboru. No ľudia, ktorí boli z Prištiny, zo Sarajeva, oni z Gnilano, oni proste skrz transportu, im to bolo veľmi ťažko nosiť tie kroje, tak oni si tak vynajšli a také bábke obliekli do ich tradičných krojov. Boli tu rôzne chutné gibanice, boli tu rôzne koláče, macedónske vína, chutnie. Tým sa vlastne chcelo ukázať na bohatstvo rozličnosti však, že všetci sme na určitý spôsob aj rovnakí, aj máme nejaké rozdiely, ale to nemá prekážať v ľudskej komunikácii. No samozrejme, veď sa s dobrým vínom, s dobrou pálienkou, chutným koláčom, na veky, keľko sa pamätám, ľudia sa celkom dobre mierili. Čak teraz, keď sa pozrie, krčme sa robia najlepšie zmluvy, najúspešnejšie. Prečo? Pretože tam je troška pohárik alkoholu a človek sa uvoľní. No, nechceme teraz propagovať alkohol, ale jasné je, že v takej uvoľnenej atmosfére sa potom človek lepšie cíti a všeličo iné sa môže dohodnúť ľahšie a akceptovať niektoré veci, ktoré by možno v inom ovzduší ani nemohol. Tá pracovná časť, na čo sa dával dôraz? Pracovná časť, ktorá bola veľmi zaujímavá, je Zákonový center za humanitárne práva, znamená proces a ľudské práva vôbec. Tu nám Mariana Toma mala s nami rozhovor, ďakujeme na jej čase aj vôbec zainteresovanosti za takéto niečo. Ona má úlohu zákon humanitárneho centru v procese za tranzicionálnu pravdu a ľudské práva. Táto organizácia je začatá v 1992 roku počas vojny, venovaný je implementácii európskych integrácií, tranzicionálna pravda, mechanizmy starej Jugoslávii. Čo sa stalo v rokách vojny, najväčšie otázke, že kde sú zmiznuté osoby, ktoré cifra prechádza 5000. To je aj na internacionálnom komitéte za vraždy. Tiež pátrajú za osobami. Deklarácia pátrania posle vojnových rokov, hľadajú sa v inštitúciách polície a vojsky Srbska.